Čaute ľudia, moje meno je Viktor, vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si urobiť cesnakový chleba. Nebude taký klasický cesnakový chleba, že si urobíte hrianku, takto si ju potriete cesnakom, dáte na to maslo a bude to všetko. Toto bude trošku iné, čiže môžeme ísť na to. Začneme tým, že takýto buchný chleba si rozkrojím na polovicu. Ďalej si pripravíme takú zmes z masla a rôznych surovín, ktoré premiešam dokopy a budem natierať na chleba. Ďalej si rozsekám takéto tri stročky cesnaku, môžete si ich pretlačiť, ale ja si ich rozkrajam na úplne nadrobno. Čiže najprv si cesnak takto pretlačím, ten, druhý, tretí. No ak som si pretlačil, tak teraz si nakrám na menšie kúsky, no a potom už budem len sekať. Takto nadrobno nasekaný cesnak si prihodím k maslu. Toho masla bolo 125 gramov, no a teraz ďalej si nasekáme petržlenú mňaťku. Petržlenú mňať si tiež nasekáme úplne nadrobno. Mňaťku si tiež pridám do misky. Nastrúham si tam trošku parmezánu, čo ja viem, toto má 200 gramov, tak asi takých 50 gramov, viac nie. Prilejem trošku olivového oleja. A už len trošku osolím a okorením. Zobriem si lyžičku a to zmeknuté maslo by sa malo dať pekne premiešať. Vidíte, je zmeknuté, ale nie úplne mäkké, aby bolo z neho akoby taká natierka, čiže budem ho teraz takto sekať, pomaličky zmekne, hádam ešte a má by to úplne taká natierka akoby. Tak, maslo mám už pekne premiešané, ako môžete vidieť. Zobriem si tento rozrezaný chlebík a potriem si ho s týmto maslom. Čiže rozdelím si takto približne na polovicu a môžem rozotrieť. Teraz to dám takto piec na takých 10-15 minút, na 200 stupňov. To uvidíte, keď sa to krásne zapečie, bude to chrumkavé a opečené, tak to bude hotové. Tak, cesnakový chleba mám spravený. Ako môžete vidieť, nie je to úplne presiaknuté tým maslom, čiže toho masla vyzeralo, že bolo veľa, ale je to úplne také ideálne. Úplne vynikajúce. Jak to mi tá petržlená mňaťka. Cesnak. Dochrumka upečené. Fakt perfektné. Ja dúfam, že sa vám takýto veľmi jednoduchý, ale dobrý deň sa páčil. Ak áno, tak určite dajte like, koment, odber. Dole v popise máte aj link na merch, ktorý stále také pekné zastery a trička, čiže môžete sa pozrieť. No a uvidíme sa na budúce a čaute.